Priatelia, môj švagor s budúcou švagrinou mi dali úlohu, aby som hlasom rozbil tento pohár. Že dobre sa to dá, pozerali sme si k tomu inštruktážne video, takže máme na to 5 dní, ten chlapík to zvládol za 14, takže deň 1. Zatiaľ. Zatiaľ. Uvidíme, či to tam roztrase tento kúsok plastu. Inštalovali sme si apku, ktorá skúma frekvenciu a ideme skúsiť nájsť tú rezonančnú frekvenciu toho nášho skla. A musíme sa potom snažiť tým hlasom sa tam trafiť. Tak, ďalší deň kričania na pohár. Bezpečnostné okuliare. Druhá depka. Lej sa nepohne dneska, že? Úplne sa to rozletelo. Dôvod. Má to... Vysávaš.